pápežom, keď sa katedrála dokončila a dal postaviť po celom Ríme nádherné domy, námestia a paláce. A preto vidíš všade v každom erbe sväté kríže. A čo tieto 3 včely? Tie 3 včielky symbolizujú prácu, skromnosť a sladkosť života. Už viem. Všetci muži na nástup do baziliky! Čo sa to tam deje? Chod sa tam pozrieť. Dobre, prídem aj zajtra. Uvidíme sa. Pane Bože. Zapečaťte miesto činu. Pozbierajte všetky dôkazy. Strážte všetky dvere. Rozkaz, kapitán. Arcibiskup Cassia. Čo to počujem? Je pravda, že ukradli náš pápežský kríž? Áno, eminencia. Ježiš Mária a Jozef. A práve pred tým dôležitým stretnutím kardinálov. Ako môže Svätý Otec slúžiť omšu bez svojho kríža? Povedzte, ako sa to mohlo stať a práve tu. Ja vôbec netuším, eminencia. Všetky dvere boli pod dohľadom. Všade bola rozostavená stráž. Neviem si predstaviť, ako sa zlodej dostal do baziliky. A toto sa musí stať hneď v prvý deň, ako ste nastúpili, kapitán. Kde ste boli? Ja som bol so svojou dcérou. Bože dobrý, pomáhaj. Ak mám byť úprimný, hneď od začiatku som mal akýsi čudný pocit z tej vašej dcéry. Je to trošku ťažký oriešok, mám pravdu? Oci, čo sa stalo? Teraz nie, Paulína. Ale čo sa stalo? Povedal som, teraz nie. Ale... Niekto ukradol posvätný kríž. Posvätný kríž? A to už ako? Ako sa to mohlo stať? Jednoducho, lebo som tam nebol, lebo som ti musel otvoriť tvoje hlúpe ihrisko. No tak, on to tak nemyslel. Dúfam, že ho znova nájdeme. Áno, ja dúfam presne v to isté. Nikto tu nie je. Milý Bože, ukradli kríž a môj otec sa na mňa hnevá. A myslím, že je to moja vina. Čo mám urobiť? Kto ste? My sme Barberbínis. To je Feli a ja som Claudio. A ja som Pepe. Deje sa niečo? To nie je možné. Ako to, že rozprávate? My dokonca aj spievame. A bzučíme. A tancujeme. A všetci naraz! Raz, dva, tri, štyri! The Barberbínis to help you along. We'll stick to you like glue and we'll sing you this song. Áno. Barberbínis, you're not alone. Let's get together and be friends and then you're not on your own. With the Barberbínis, we're humming your way. Ukážem vám trik, hej! Problémy sa musia vyriešiť, preto sme tu, aby sme vám pomohli a zapojíme sa do toho aj my. Did you get lost while you're on your way? Is your sweater on backwards? Well, don't you dismay. We can be the missing player cause we know how to play. Len namierime loptu. Hurá! Do you wanna see the Pope? Cause we know the whole town. We'll take a little stroll and we'll show you around. It seems to me that you're sad. Cíti sa z vás niekto sám? Jediné, čo potrebujete, je pár dobrých priateľov. To sme my! The Barberbínis to help you along. We'll stick to you like glue and we'll sing you this song. The Barberbínis, you're not alone. Získala si skvelých priateľov, chápeš? To je naozaj super. Robíte aj niečo iné? Samozrejme, vieme aj saltá. A ty prečo si plakala? Lebo môj otec je na mňa veľmi nahnevaný. Ukradli pápežský kríž a práve môj otec ho mal vtedy strážiť. Ale ja som chcela, aby mi otvoril ihrisko a preto ho nemohol strážiť. A myslíš si, že je to tvoja vina?
Musíme s tým niečo urobiť. Musíme nájsť pápežský kríž, ale kde je? Hlavne sa upokoj. Najprv potrebujeme plán. Preberme si to radšej pri obede, som hladný. Plán. Nechajte ma premýšľať. Dobre, určite tam bude aj nejaký motív. Ale bohužiaľ, zatiaľ ešte neviem aký. Posvietime si na to. My sa dostaneme všade a potom ho nájdeme. Ale potrebujeme sa na to dobre vyspať. Mám to. Možno páchateľ zanechal nejaké stopy. Poďme sa pozrieť na námestie. Výborný nápad. Fíha, prečo mi to nenapadlo skôr? Raz, dva. Poďme na to. Vy mi chcete pomôcť? Samozrejme. Ale nesmieš o nás nikomu povedať. Presne tak, bude to naše tajomstvo. Tajomstvo? Prečo? Prečo? Počula si niekedy o spievajúcich včelách? Alebo o hovoriacich? To tiež nie. Presne preto to musí ostať našim tajomstvom. Tajomstvo. Jasné. Takže ideme? Jasné, poďme! Hej, počkajte na mňa. Stoj! Nikto tam nesmie vojsť. Ale môj otec je kapitán. To nevadí, je to zakázané. Ale my to môžeme preskúmať. Jednoducho tam vletíme a hotovo. To je pravda. Je to proti pravidlám. Ale nie pre nás, včely. Myslíš si, že je to v poriadku? Áno. Aha, klasické stopy vlámali sa sem. Musím si na chvíľu oddychnúť. Myslím, že som niečo našiel. Ako si to našiel? Ako sa ti to podarilo? Takže, zlodej sa vlámal cez tie zatvorené dvere. Preto sa to tam odštiepilo. A keď dával dole kríž, tak sa mu on zadrhol rukav. Jasný prípad. Látka je od toho zlodeja. Nepovedala som, že niečo nájdeme. Máme stopu. Už máme stopu. Našli sme pri skrini stopu. Vlastne, vrátila som sa ku skrini na miesto činu a mám stopu. Paulína, nechcem, aby si sa do toho miešala. Aj tak je ten prípad už komplikovaný. Niečo som našla. Nerozumela si mi? Áno. Ale vieš, nechcem, aby si sa na mňa hneval. Pane, no, našiel som kľúč od ihriska. Bol padnutý tam za tou skriňou. No, dobre, ďakujem. Prajem pekný zvyšok večera, pane. Aj vám. Prečo je otec taký prísny? Veď som sa len snažila pomôcť. Zlatko, snaž sa pochopiť svojho otca. Má toho strašne veľa. Kríž bol ukradnutý hneď v prvý deň jeho novej funkcie. Ak ho nenájde, tak nebude môcť zostať kapitánom. A to bude potom moja vina? Nie, samozrejme, že nie. Teraz už konečne spí. Dobre, v poriadku. Dobrú noc. Jednoducho mňam, je to chutné. Nemôžeš chvíľu pokojne sedieť, rád by som si tie raňajky vychutnal. Je to úžasné, mňam, ešte som to neskúsila. Barberbeanies, kde ste? Hej, počula si to? Počula si, práve prichádza Paulína. Tu sme! Musíme nájsť ten kríž, ak nie, tak môj otec už viac nebude kapitánom. Páni moji! Kde začneme? Potrebujeme nejaký nápad. Videli ste niekde záhradníka? Záhradníka? Nie. Tak ho poďme pohľadať. Určite bude o niečom vedieť. Výborne, poďme! Ale raňajky... Dobré ráno. Kde je váš kolega? Aký kolega? Ten starý pán. Včera sa tu staral o ruže. Ja nemám kolegu. Ste si tým istí? Samozrejme, že som. To je čudné. Až dvakrát som ho včera stretla tu v záhrade.
Veľmi podozrivé. Takže máme záhradníka, čo nie je záhradník. Kedy si ho videla naposledy? Včera, tesne predtým, ako vyšla na javo lúpež. Myslíte, že... Samozrejme, je to jasné. Ten záhradník bude zlodej. Teda ten podvodník, nie ozajstný. Naozaj si to myslíš? Áno, dôkazy nie sú ešte úplné, ale tento človek je podozrivý číslo 1. Tam je. Pozrite. Prečo stále chodí hore dolu? Nemá čisté svedomie. Ale ak je zlodej, čo tu potom robí? Oni sa vždy vracajú naspäť na miesto činu. To vie predsa každý. A možno nás zavedie ku krížu. Kam teraz odchádza? Poďme, sledujme ho. Tišie, musíme ho sledovať potichu. A nájsť ten kríž. Ja neviem. Rýchlo. Tak je to. Išiel do pápežovho paláca. Za ním. Je zamknuté, nedostaneme sa dnu. Ale okno je trochu otvorené. Je to pre mňa veľmi vysoko. Pre teba možno, ale pre nás nie. Domy sú pre včely veľmi nebezpečné. A niekedy neviete nájsť cestu von? Alebo niekto jednoducho zavrie okno. No a čo? Koho to trápi? Dávajte si pozor. Čo tam robí? Mení si oblečenie, veľmi podozrivé. Mali by sme ho okamžite zatknúť. No ako to chceš urobiť? No to neviem, bol to iba nápad. Odchádza. Prečo otvárajú dvere záhradníkovi? Ale to nie je záhradník. No a kto to potom je? Poďme, musíme sa dostať dnu skôr, než sa zavrú dvere. Páni moji, rozdeľme sa! Ja aj pomôžem. Dobrá, nie, Nedokážeme, to musíme zmeniť stratégiu. Stratégiu, akú máš na mysli? Najlepšia obrana je útok.